toto by malo byť. Tí teda čo ušli. Z tohto posledného uznesenia, kde sú tí všetci štyria, čo byla Ďurka, Maršin, Sabota. Ja čítam z toho, jak Biblia už. Tam jasne vyplýva, že oni vozili Zemana 3 dní pred tou akciou znaky v kufri. Ho vyvážali preč. A priamo operatívci. A to bol už v tom čase len v následke. To podľa mňa budú mať všetko zadokumentované na tej inšpekcii. No, mne prezidentka povedala, že ona musí veriť aj verzii, že to ja všetko organizujem. Jak to tam môžem organizovať? Však som ja dobrý, však som dobrý. Tí budú čumať, tie ešte len budú čumať. A inšpekcia to robí výborne. Z taktického hľadiska to robia perfektným spôsobom. Dneska, keď si vezmete, začali úplný stred. Lebo máme nejakých operatívcov, najhlúpejších, najvýkonnejších, Dunčko napríklad. V stred boli vyšetrovateľia, čo byla Ďurka, Maršin, Sabota.